Takže a ti vítam v dnešné video vlastne o kupovaní koní, pretože dneska som sa rozhodla, že pôjdem si kúpiť koňa. Lebo mamina a babka mi, som sa úplne lákla, mi kúpili 1000 starcoinov. Takže tak, a teraz ideme kúpiť koňa a uvidíte akého. Takže tak, a ideme teraz do tom statív a ten statív je úplne neudržateľný. Portujeme sa do Forpinty. Nebudem si kúpovať nové listy, pretože ako nie je špatné, ale akože mám ja hovorila, že potom mi kúpi viacej starcoinov, tak potom si ich kúpim. Teda kúpim si ho. Prepáčte tam za toto svetlo, ale mám taký menší problém s tým. No tak, proste. Tak, potom teda pôjdeme takto. Sem sa musíme zobísť celé. Ešte pozerám. No proste tak, teraz kúkam barčom. Takže teraz sme do Jarlaheimu, jak to vyslovať. No a ak som si kúkala to Agasno Hunter, tak ona hovorila, že v úvodzovkách proste, že okradli a strašne okradli iba na svojom ACC a všetkých pozná. Toto je ako úplne super, ja to tak strašne milujem, teraz zbožňujem. Ale ja si takisto urobím ten svoj ACC, takže budem mať lepšie než ona. A teraz idem teda sem, som zaportila. Tak, sme tu. Nebudem ich teraz momentálne riešiť. Tak proste mám to teraz riešiť. Tak idem. Tak, ideme tam. Už sme tu. Sme tu. A idem si kúpať tohto šíra bieleho. Čiže môžeme vybrať niečo. Alebo vlastne čo. Za niečo z white, ale white tu asi nie. Winter, nebo také proste něco. Ne, zimník, co říká, aha, zimná niečo také.
Snow Melody. Nebo ještě něco zkusíme. Snow. Snow Mystery taky není špatný. Snow Beauty dám. Juj, už se dává dostaje. Juhu, se úplně těším. Tak myslím si, že to je všetko. Jsem si ho fakt koupila a bude se, vidíte, co to není. Srdíčka. Takže se moc těším. Takže Ignite. Tak, ignore. Tak teda doufám, že jste si video užili a doufám, že jste si to jako všetko. Tak doufám, že aj vy někdy si kupujete koně. Takže ahojte.